teba, dole, robí ne! Každý si ide svojím tempom. 7.10. Modrá. Klub Destelera, tada Stelera, tada Stelera. Dojdi tam, budu dať tepné keci. Ja. Kučo. Jerry. A ten malý odkud bez hladičísky. Takže dojdi na tepné keci a kým tam pídeš na kere. Tak lákajte. A mám tak záver. Opičové! Ahoj! Thank you.